Dobrý deň, milí fanúšici. Ja som vám sľúbil, že v tomto videu vstupe vám budem hovoriť o, ako som aj dopadol, budem hovoriť o XX, aby som nedošiel k nejakému ohováraniu, alebo nebolo na mňa nejaké trestné oznámenie. Boli sme s priateľkou, aj na súde, bol som aj malou, ktorej bola zverená X, priateľka tiež X. A sme išla mala pohovorom, ktorý mala si nežiadala, aby vedeli obidvaja o tom rodičia. Priamo sme išli potom na súd, kde samozrejme nebol mi ako povolené byť svedkom, ale bol som ako odsunutý ďalej od tých dverí, pojednávanie, lebo tie dvere boli tenké a aby som nepočul to pojednávanie. Samozrejme som rešpektoval, išiel som na bok. Čo môžem byť na moju X priateľku hrdý, že sa nedala a bojovala ako lev. Čo som jej všetko naučil a čo som jej len vždy hovoril, aby hovorila pravdu, neklamstvo. Klamstvo ju dobehne, tak začala hovoriť len pravdu a fakty. Zase ten X je bývalý, začal verejne klamať tam, že bicyklovať sa naučila, už sama preto negratuloval, kde máme svedkov, že X suseda ju naučila, takže opätovne tam klamal a potom súd rozhodol, na základe toho, keď X priateľka stiahne zákaz teku, tak samozrejme priateľka vyhovela, tak stiahla o zákaz teku, že som môže sa naďalej otcom stretávať X. A potom on povedal tak, že keď ho má nosiť na matky menové bydlisko a brať si z matky bydliska aj donesť späť aj tam, takže žiada o, počúvajte, zníženie výživného. X žiadal od mojej priateľky X, že by sa znížilo jeho alimenty a výživné. Kde súd bol úplne totálne prekvapený, kde sám on hovoril, že dáva 200 €, že mesačne na ňu mimo toho. Takže tým sa usvedčil, že klamal. A bola usvedčená aj tá strava, kde mu tomu X priateľovi maloletej mojej priateľky dcéra, keď bude u ňoho, tak budú námatkovo kontrolovaní. Samozrejme, dostali aj psychologa, obidvaja XX, aby sa naučili komunikovať. Kde samozrejme moja nepotrebuje psychologa, lebo ona by sa aj vedela dohodnúť aj komunikovať aj ústretovo, lebo bohužiaľ XX má to v hlave trošku v poriadku a jeho ego nedokázalo, že súd uznal druhý raz na jej strane. Samozrejme, moja X priateľka zistila, že na profile mal nejakú známu, ktorá bola jej bývalá kamarátka, tak jej napísala a už kamarátka si ju samozrejme zablokovala, obvinila, že ho týra a blablabla, také veci. A nie je čudo, že on žiadal výživné, X. Je bývalý môj otec maloletej priateľky X. A samozrejme nečudujem sa mu, lebo keď sa má venovať svojej tzv. Priateľke, ktorý má na tapete, keď má takú cudzú ženu, tak ona má tiež, myslím, že také dieťa, tak tam sa musí tiež venovať
aby si ju získala takéto veci, tak nevládzu zase, viete, obidve strany. Takže dožiadal do výžiny, aj sa mu nešudujem. A preto aj moju ex-priateľku obviňoval, že ako je lenivá. A potom má zdravotné problémy. Samozrejme, Bobo nebolo by ani to, keď povedal tak, čo žijem. Priateľkou X, aj cerkou X. Ja nebudem hovoriť, kde žijem. Ochranných údajov. Aby som nehovoril zase jeho a nepoškodil jeho povesť, jeho X bývalého alebo jeho otca. Tak, samozrejme, si na mňa vymyslel, že ja je za hodinu vlaku, že ubližujem si, či bude on po ňu chodiť, že som cudzí človek. Popri tom jasne už žijem 24 hodín. Tak si, vážení, viete uvedomiť, čo to je za mozog? A je to na smiate. A preto všetkým hovorím, žena, alebo aj chlap, nedajte sa tie dieťa vydierať, dieťa spravodlivosť existuje a treba za ňu bojovať. Treba si nahrávať, všetko krišutovať, netreba sa báť, je moderný internet, proti sa robia to aj vaši protivníci, bývali, aby sa vám pustili. Treba sa chrániť aj vy, fotiť si veci, všetko, odovzdanie, komunikáciu si s ním, screenshotovať, nahrávať. Nie je to na škodu. Iba to platí po slovu proti slovu. Takže existuje, viete, spravodlivosť. Netreba sa báť a všetky ženy vyzývam takýmto spôsobom a praktikám, keď by mali nejaké podozrenie, zlú komunikáciu s bývalým, alebo že by mali podozrenie na dieťa, že nemá váhu, tak treba okamžite kontaktovať sociálku, okamžite kontaktovať súd, netreba sa toho báť. A všetko krišutovať, všetko nahrávať si. Zbadáte, lebo dieťa nie je nejaká bábika alebo nejaká zbraň, aby bolo na pomstu. Takže v tomto, preto vidíte, sme vyhrali tento súd a preto vyzývam všetky ženy. Ako táto slabá X žena, ktorá je moja priateľka, sa zobudila a už není slabá žena, ale je sebavedomá a ide pred. On má podporu mňa. Podporujem vo všetkom, keď je chorá. Aj teraz ide, mala krče. Uvarím, spravím. Ja som chorý, ona. Rešpektujeme sa navzájom, nekričíme po sebe. Takže preto hľadajte si prosím vás takýchto partnerov, ktorí vás budú rešpektovať, ktorí budú hľadať kompromisy, ktorí na vás ruky nebudú dvíhať a budú vás brať, aký ste. Kto miluje, neubližuje. Vždy toto moje slovo pamätajte a preto hovorím, nebojte sa za pravdu bojovať. Budem aj ja naďalej dávať videjka aj na súdy, aby mali už toto poučenie. Aj sama sociálka videla na toho X a bola veľmi prekvapená, čo tam hovoril o tých, ako sa volá, že zníženie dávky a potom zníženie tých alimentov, aby on neškodoval. Čiže on bránil seba a nie je to malo. A on si žiada kontakt. Nikto mu nesúni, keby osobne by ho odmietol, by sme to rešpektovali a by som mu obmedzil kontakt na prázdniny alebo ako, ak je finančne na tom zle. Hej, ale vidíte. Takže nech si robí ako chce, nech si robí. Vidíte, sociálka už prišla na to, že
je X klamal, aký má charakter. A hovorím, nikdy na preukáčané slova neodpovedajte. Vždy si screenshotujte, nahrávajte, nehávajte si hlasovky, aj nahrávky, aj SMS-ky. Keď budete vidieť, že sú preukáčané slova, nepíšte. Nereagujte, viete sa právnikom alebo sudcom úradu práce, kde sa poradí. Sú na to tieto zákony. Preto hovorím, treba sa brániť aj nahrávkami. Okamžite potom dať na sociálku a nebáť sa. Žite na svoj život naplno. Budeme si rozprávať aj následky potírania. Viete, mám skúsenosti. Ja X takou žijem. Vidíte, hovorím, chránim, ešte raz opakujem údaje, aby som nepoškodil jeho meno a nie. Aby nedošlo k ohovaru o trestnému oznámeniu. Ale už keď bude vidieť, že je to do ústého, tak upozorím, že budem žiadať na to médiá aj novinárov a budem to v médii. Keď si neporadia úrady, tak to budeme mediálne žiadať, čo aj vy. Na to máte právo, že sa môžete obrátiť aj na médiá. Takže uvidíme, ako sa to ďalej vyvinie. Zatiaľ nebudeme reagovať. Budeme normálne pôsobiť ako ľudia. Oriadiť sa podľa súdu. Nereagovať na nejaké provokačné SMS-ky a hlavne informovať to, čo máme, radiť sa so sociálnou pracovníčkou. Uvidíme, aké práva má, aké nemá práva. Lebo hovorím, jedna provokácia, jedna chyba a u vás má nevyprovokovať sa, držať sa zákonov, poradiť sa s úradom práce, potom máte šancu bojovať spravodlivou pravdou, neklamať, tak veľa získať. Takže všetky ženy vyzývam. Aj chlapov, ktorí boli tiež týraní otcov, ktorí boli. Netreba sa báť, treba bojovať za pravdu. A kto miluje svoje dieťa, dokáže aj hory preniesť. Treba spravodlivo bojovať, čestne a pravdu vraviť. Na budúce si budeme hovoriť aj o obetiach trestných činov, keď ste obeť alebo šikanu, alebo sexuálneho zneužívania, alebo spozorovanie šikanu dieťaťa. Takže, vážení, kľudne ma ďalej sledujte, dajte mi lajky, ja budem veľmi rád a budem vám na pomoci. Vidíte, som veľmi rád, že moja práca, ktorá je úspešná, veľa ľuďom som pomohol, vidíte, ja aj teraz aj vlastnou priateľke X, proti bývalému je X. Ešte raz používam tieto iska preto, aby som chránil údaje, aby som nepoškodil jeho povesť a ani priateľkinu povesť, aby som nedošiel k veľkému trestnému ohováraniu. Takže prajem vám veľmi krásny pekný večer. Kľudne lajkujte, pýtajte sa ma, ešte komentáre a ja budem mať čas odpoviem, lebo ja mám svoju robotu, ale kľudne budem tieto videjka dávať, aby ste mali do života a aby ste sa ženy hlavne vy bránili. Nedali sa, nedajte sa týrať, hovorte svoju pravdu, vy ste cenné, aj chlapi, ktorí ste tiež týraní, alebo otcovia, vydieraní cez deti, kto miluje, kto si horí, nebáť sa, mať sebavedomie, dokonaľovať sa v právach,
kľudne, na to som tu pre vás. A nebať sa, hovorím, nahrávať si, vyžotovať SMS-ky, okamžite úrad práce upovedomiť, dať na súd dôkazami, s ideami. Ak to viacej dokážete a vždy každé bločky, šeky si treba odložovať. Vždy každý šek, bloček si odložujte. Vždy od lekára, papiere, všetko, dokumentácie, vyžadovať, poukladať. Všetko sa vám zíde na dôkazy a faktov tohoto súdu alebo právneho jednania. Takže ešte raz krásny večer a dovidenia.